poviem ja, ani peniaze mi nemusel dať, chcela som mu spievať, no nevadí teda. Ale tuto budete vedieť so mňou. Na nesocha, na mega. Ty tam máš text? Vieš to spievať, alebo na? Vanessa, vieš čo spievať? Áno, alebo ne? Povedz mi tú pravdu. Tak teraz ideš so mňou, alebo ne? Shine, na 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 hop hop súhlasíte s tým? Môže byť? Ale musíte mi ukázať, jak sa tancuje. Tancovať. To je dobré, ne? Ale ste fajnoví, super vám to ide. Vynikajúce. Ešte. Tam je kamera. Vidíte v celom svete. Fajnoví. Super. Que no me andrò sados y que yo me pesquero porque yo me pesquero hay tu cabos mi roimo porque yo me pesquero hay tu cabos mi roimo la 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 Ja vám poviem, že chodím vám spievať na naozaj veľa miest, na veľa vystúpení, chodím vám na veľa festivalov, ale takých tanečníkov, jak vy tu máte tieto deti, úprimne vám hovorím, že zopár z nich je maximálne talentovaných, preto si ich chránte, lebo naše deti sú naša budúcnosť a buďte šťastní, že sú zdraví. Ďakujem, pani.